Nielen jar, ale aj jeseň je kľúčovým obdobím pre pestovateľov ovocia. Cena rašeliny pred jesennou výsadbou rapidne vzrástla. Spôsobilo to daždivé počasie v pobaltských krajinách, kde rašelinu najviac ťažia. No a od septembra je aj o tretinu drahšia. Rašelinu potrebujú napríklad čučoriedky, ktoré v týchto dňoch sadí aj pestovateľ v Lednických Rovniach. V týchto dňoch začal so sadením čučoriedok do veľkých kvetináčov aj pestovateľ Martin. Čučoriedky si však potrpia na kyslú pôdu. Z rašeliny sa pritom v priebehu pár mesiacov stal nedostatkový tovar. Jej cena vzrástla o tretinu. Väčšina rašeliny sa ťaží v Litve, Lotyšsku a tam v podstate od mája sú neustále prehánky dažde, takže polia sú pod vodou a je problém s ťažbou. Predtým, ako rašelinu zabalia do vriec, musí aspoň rok stať na poliach. Pobaltské krajiny hlásia, že pre Európu sa im podarilo vyťažiť asi len 30% potrebného množstva. A keďže dopyt predbieha ponuku, ceny idú hore. Podrazilo sa to milión. Za september nám zvyšovali cenu 3-krát. Vždy zhruba okolo 30%. Na tejto farme sa rašelinou predzásobili ešte v lete. S ešte vyššími cenami počítajú na jar. Rašelina je pritom súčasťou takmer každého substrátu. Napríklad čučoriedky, ktoré sadia teraz, si vyžadujú len kyslú pôdu. Dáme si rašelinu v prvom rade. Tak do tej kvetina, čo sa dáva. Robíme si takú malú priehlbinku a zasadíme to takých 5 cm aj 8 do zeme viacej. Pokračuje jesenné hnojivo a štiepka, ktorá chráni rašelinu pred vysušením. Ceny nazbieraných čučoriedok z osadov výkyvy cien rašeliny neovplyvní. Iné je to pri cenách takýchto kvetináčov do záhrad. Odborníci pri nich zároveň odporúčajú, aby sa do zeme vysadili najskôr po roku od zakorenenia. A ešte rada pre domácich pestovateľov. Ak nesneží a nemrzne, čučoriedky treba polievať aj v zime. Gabriela Stoklasová, Slovenská televízia.